Počas leta sa v areáli hradu Devín budú konať podujatia, ktoré vám priblížia históriu hravou a zábavnou formou. Čakajú na vás ukážky dobových bojových umení, remesiel a hier, ale aj hudobné a tanečné predstavenia z rôznych historických období. Festival Víno pod hviezdami v sebe spája ochutnávku malokarpatských vín spolu s hudobným programom. 8. ročník festivalu Víno pod hviezdami, konajúci sa v romantickom prostredí Pezinských vinohradov pod Starou horou, si nemôžete nechať uísť. Katedrálny organový festival Bratislava 2023. To je 14. ročník medzinárodného festivalu, ktorého cieľom je prinášať obyvateľom a návštevníkom Bratislavy štvrtkové koncerty medzinárodne uznávaných interpretov organovej hudby.